Milí diváci, vítame vás pri ďalšom vydaní Šťavnického magazínu. V dnešnom magazíne vás oboznámime s aktuálnou spoluprácou mestskej polície a štátnej polície v meste Banská Štiavnica v tejto mimoriadnej situácii. Taktiež vám ukážeme novoupravenú pláž na jazere Vinčachta. Nuž a oboznámime vás aj s termínmi letných atletických kempov na základnej škole Jozefa Horáka. Vítajte. Opatrenia ohľadom COVID-19 sa uvoľňujú a potešujúce správy prichádzajú aj pre rodičov. Jednou z nich je napríklad to, že denné atletické tábory sa organizovať budú aj tento rok počas letných prázdnin. Mnohí ste zrejme zaregistrovali informáciu, že ďalší zo štiavnických tajchov prejde malou úpravou. Aby sme to uviedli na správnu mieru, nie je tajch ako taký, ale časť priestoru okolo tajchu, ktorý by mal slúžiť pre mamičky s deťmi. V dnešnom magazíne vám prinesieme aj detailné informácie o spolupráci mestskej a štátnej polície v Banskej Štiavnici počas tejto mimoriadnej situácii. Opatrenia ohľadom koronavírusu sa uvoľňujú a to znamená, že aj obľúbené denné atletické tábory na základnej škole Jozefa Horáka budú prebiehať. Viac už povie organizátor dr. Robert Petro. Šťavničania majú veľmi v obľúbe denné atletické tábory, ktoré teda už organizuješ niekoľko rokov. Otázne však bolo, že či v tejto mimoriadnej situácii bude možné tieto kempy alebo tábory organizovať aj tento rok. Takže aká je situácia? Po uplynulé roky, ktoré boli, tak sme organizovali už v januári, vlastne pripravovali sme všetko možné. Prihlášky, plagátiky a podobné veci. Tohto roku to bolo na hrane, nakoľko sme prišli z lyžiarskeho výcviku z Tatier a zistili sme, že asi to bude horšie ako môže byť. Takže tohto roku sme začali plánovať až minulý týždeň, kedy sme sa dopočuli alebo zisťovali, aké opatrenia budú, alebo konkretizované to bolo až tento týždeň. Ale pripravili sme sa na to tak, že s pánom riaditeľom školy vyšiel nám v ústrety maximálne. Brali sme to na počty detí, ktoré boli predtým, že 12, teraz je 20 v triede. Ale keď sme zrátali kapacitne telocvičňa, vonkajšie ihriska, ktoré máme v rámci školy, čiže 30 až 35 detí na jeden turnus vieme prijať, čo je pozitívne. Hlavne teraz, keď rodičia už sú nešťastní z toho, že už majú deti plné zuby v úvodzovkách, lebo fakt už nevedia, čo s nimi. Takže verím tomu, že pomôžem rodičom aj v tomto smere. Samozrejme, pripravených vedúcich na to máme. Organizačne si to vieme predstaviť. Jedlo už máme zabezpečené. Reštaurácie, ak budú fungovať, nie je to problém, ale už máme zabezpečené tak, že nám budú voziť jedlo. Takže ešte aj v tomto smere sme už vopred zabezpečení a prihlášky zatiaľ idú. Celkom sa to naplňa, som spokojný, lebo zase sa bude športovať a budú tam nové veci. Každý rok robíme nejaké opakovačky, ale vždy pridávame 30-40% nových vecí, nových hier, outdoorové aktivity a tak ďalej. Prejdeme teda k tým konkrétnym termínom a čo sa bude ten daný kemp týkať? Prvý termín je 6.7. začína, druhý termín je 20.7. a tretí termín je 10.8. čiže v auguste. Prvý je cyklistický, čiste zamerané na cyklistiku, druhý je loptový a tretí je zase taký všeobecný, by som to nazval, ale keďže je táto situácia, aká je a nemôžeme byť čiste vyhranení, takže aj v tom cyklistickom vieme zabezpečiť deti tak, ktoré nebudú napríklad zdatní na bicykel, alebo jednoducho ich to nebude baviť, ale chcú ísť do toho kempu, tak vieme spraviť v rámci toho loptové hry, outdoorové aktivity. Čiže vedúcich rozdelíme na cyklistiku čiste a na ostatné športy. Čiže budeme vidieť, ako to bude s počtami. A to urobíme aj na ďalšom, čiže loptový bude gro, ale keď prídu, ja neviem, 5-6 cyklisti, ktorí sú len, tak vieme to zabezpečiť, že OK, ideme cyklistický systém, zase outdoorové aktivity na bicykl a tak ďalej. A ten tretí, znovu urobíme taký kompromis preto, aby si každý prišiel na svoje. Čiže všetky deti sú vítané a my verím, že každý si príde na svoje, dokonca aj predškoláci. Máme nakúpené omalovánky, rôzne výkresy, rôzne hry, také detské, takže myslím si, že od 4 rokov, čo sme mali najmladšiu doteraz, až do, tam boli asi 16-roční najstarší, žiadny problém.
Ty teraz spomínal, že už v posledných dňoch, ako vyšla táto informácia, sa to začína celkom plniť, takže je ešte možnosť, alebo rodičia sa majú poponáhľať, čo sa týka nahlasovania termínov, pretože môže sa stať, že už potom nebudú dostupné kapacity. Je to možné, všetko je realizovateľné, lebo viete, ja nie som človek, ktorý povie, že nezoberiem to dieťa, lebo tým zatváram dvere. Z toho dieťaťa môže byť do budúcna nejaký špičkový pretekár. Čiže chcem zobrať maximálne počet detí. Raz sme mali v kempe 44, čo bolo v pohode. Ale mali sme aj 25 a keď je tam taký jeden alebo dvaja také typy, ktoré proste sa nevedia začleniť do toho tímu, tak napríklad tých 25 bolo vtedy horšie ako tých 44 zvládnutelné. Čiže tie kompromisy vieme spraviť. Je dobre, keď sa prihlása čím skôr, berieme zálohu samozrejme, aby potom sa necukalo skrz koronu. Pri nástupoch meriam teplotu, tak ako na každom tréningu teraz. A jednoducho tam sa rozhodne, keď dieťa nenastúpi, bohužiaľ, ja mám náklady na to, aby som zabezpečil dostatočný počet vedúcich a tak ďalej, čiže je to pochopiteľné. Takže čím skôr, tým lepšie pre tých rodičov. A prihlasovať sa môžu samozrejme ako každý rok na petrorobo@gmail.com alebo 0915815669. Na Facebooku ma nájdu kdekoľvek, čiže na našej stránke školy cez EduPage. Myslím si, že nie je to problém mal nakontaktovať. Ak teda uvažujete o prihlásení, treba sa poponáhľať, kapacity sa totiž rýchlo naplňajú. Niektorí ste už zrejme zaregistrovali, hlavne na sociálnych sieťach, že ďalšia pláž na jednom z obľúbených štianických tajchov má prejsť čiastočnou úpravou. My vám prinášame bližšie informácie. Táto myšlienka vznikla hneď, ako sme zadali takúto pláž na jazere Veľká Kolpašská. Každý vtedy pozeral, že prečo práve na Kolpachoch. Sice to bolo logické, že je najnavštevovanejšia voda nádrž, ale každý túžil mať vo svojom katastri niečo podobné. A hlavne tento dopyt potom to stúpol potom, ako sme boli limitovaní, kúpajúci sa nejakými záväznými regulatívmi pamiatkového úradu, nášho úradu, okresného úradu v Banskej Štiavnici a tiež Slovenského rybárskeho zväzu, kedy sa už dostával do stretu záujmu aj ten rybársky športový rybolov, aj tí kúpajúci sa, aj rekreanti. Čiže už bolo treba vytvoriť aj nejaký priestor, ktorý bude oslobodený od takých večných hádok, že tuto je ryba, tuto je kúpajúci sa, kde mamička s deťmi. Čiže toto bol ten hlavný dôvod urobiť nejaký taký, na každom jazere postupne, takýto nejaký priestor pre mamičky s deťmi. Zaujímalo nás, či tu vyrastie niečo podobné ako na Veľkom Kolpaskom jazere. Doteraz sa nám podarilo vyrokovať s pánom inžinierom Virágom a s pánom inžinierom Koledom aspoň takéto provizorné riešenie, že sa spravila na terénna úprava pláže, kde sa zosvahuje okolitý pobrežný pozemok, vysypia sa nejakým štrkom alebo makadámom a do budúcna by sa uvažovalo fakt, ako ste povedali, s nejakým mólom alebo nejakým múrikom po rokovaniach s pamiatkármi, aby sme dospeli k nejakému výsledku. Vonkajšie úpravy sú viditeľné, plánujú sa však aj úpravy dna na tomto úseku? V tomto bude tá úprava trošku jednoduchšia, pretože neplánuje sa nejaká výraznejšia úprava dna. A to dno vybraného priestoru v tej vodnej nádrži je plitké, je pozvolný vstup do neho, čiže v spolupráci s miestnymi piarskými ľadovými medveďmi sme spravili brigádu, kde sme všetky balvany, kamene ručne vynosili počas znižnej hladiny. Čiže ten breh je, čo sa týka pod vodnou hladinou, pripravený a z vonkajšej strany sa fakt robili len trenné úpravy na ten vstup do vodičky, prebiehala tam sejba trávičky a vysvahovanie pomocou nejakých tých kameňov a výsype štrkom. Niektoré práce už boli vykonané, avšak budú pokračovať aj v nasledujúcich dňoch. Budú prebiehať ešte trenné úpravy na tej hlavne nábrežnej hladine, teda nie už vo vode. Budú tam prebiehať ešte úpravy, je taký prítok do vodnej nádrže, ktorý treba nejakým kameňovým záhozom alebo nejakým suchým murikom spevniť a nejako zatraktívne, lebo zatiaľ to vyzerá ako taká nejaké torzo alebo nejaká ruina, niečoho, čo tam kedysi bolo. A spraviť tam aj ten vonkajší priestor pre deti, spraviť tam nejaké pieskovisko, nejaké sociálne zariadenia, nejaké tie služby tým rekreantom. Pláž by však čoskoro mala byť pripravená na letnú sezónu. Preto je ten zásah do tej nádrže taký minimalistický, aby sa to stihlo na túto sezónu. Pretože keby sme chceli robiť ten múrik alebo nejaké väčšie tam úpravy, musela byť nižšie vodná hladina a to by už nebolo možné do sezóny zase dať do opätovného stavu do tej hladiny.
Zaujímala nás aj finančná stránka úprav tejto pláže. Zatiaľ to nebolo také nejaké číslo, ktoré muselo prekročiť nejaké verejné obstarávanie, tomu sme sa chceli vyhnúť, aby sme mohli ísť napriamo hneď robiť nejakými zásahmi do tej sezóny. Je to v rámci nejakej údržby len, čiže nie, preto aj keď pôjdete na miesto, nezbadáte tam žiadnu stavbu, je to fakt len údržba nejakého protiabrazných opatrení, teda opatrení, ktoré zmieria následky vlnenia na brehy. Tak to je definované a to bolo aj zmysel toho, jednak chrániť tie brehy a keď už sa niečo tam spraví, tak nemajú z toho niečo aj tí ľudia, návštevníci. Ľudia často kladú otázku, či sa takéto niečo plánuje organizovať aj na ostatných tajchoch. Tie plážičky sa chceli robiť aj na to, aj klingery, aj na počúvadla, len Vinčach takže zrekonštruovaná, čiže tam sa už nepôjde do rekonštrukcie, preto bolo logické spraviť tam teraz tú pláž, nebudeme robiť pláž na počúvadle, ktorá by sa o 2 roky, 3 roky vypúšťala, zase všetko by sa demontovalo, čiže tie jazera, ktoré sú zahrnuté do rekonštrukcie Štiavnických tajchov, tak tie si počkajú už vlastne v tom finálnom procese a na stavebný objekt, ktorý bude zahrňať nejakú rekreáciu. My sa úprimne tešíme, že aj na Vinčachte vznikne priestor pre mamičky s deťmi. Ešte dodávame, že pribudnú 2 pieskoviská, taktiež ihrisko pre plážový volejbal a niekoľko kusov drevených hlavičiek. V tejto mimoriadnej situácii, keď kapacity mestskej, ale aj štátnej polície nie sú ani náhodou dostačujúce, prichádza vzájomnej kooperácii týchto dvoch zložiek. Aké sú ich právomoci a priority, vám prinášame v dnešnej reportáži. Čo sa týka počtu mojich zamestnancov, na našom oddelení momentálne pracujeme 8 plus 1, to je znamená, že 8 ľudí, pracovníkov, inšpektorov plus jeden náčelník, lebo jeden kolega je dlhodobo na práce neschopný kvôli úrazu pracovnému. Čo sa týka situácie, ktorá momentálne nastáva, že sa začínajú uvoľňovať tieto opatrenia v súvislosti s tým koronavírusom, tak začínajú sa nám turisti vracať do Banskej Štiavnice a začína problém byť s tým parkovaním, ako je to už stále s tým parkovaním, je sústavne problém a myslím si, že aj ďalej problém bude, pretože Štiavnica má také kapacity, aké má na parkovanie a žiaľ Bohu, nedá sa to ani nafúknuť, ani nič. Som sa vyjadroval viackrát ohľadom parkovania, že ako je to a či je to možné riešiť. Čo sa týka parkovania, toto, čo nás niektorí ľudia opisujú na sociálnych sieťach, ja by som chcel týmto ľuďom povedať, prosím vás pekne, uvedomte si, že tá dvojčlenná hliadka nemôže vystihnúť a nemôže byť všade pri každom jednom aute, ktoré zaparkuje zle. V prvom rade je chyba ten vodič, pretože vodič niečo porušuje, nie je mestský policajt. Mestský policajt príde a rieši problém, ktorý nastal. Bohužiaľ, niekedy sa stane to, že aj domácich musíme riešiť, pretože my by sme uvítali to, že aspoň domáci občania, ktorí poznajú dobre túto celú situáciu ohľadom parkovania, by mali byť oni tolerantnejší a mali by oni v prvom rade dodržiavať predpisy, ktoré sú potrebné. Čo sa týka návštevníkov, viete, my skôr zakladáme papuče návštevníkom, nie domácim Štiavničanom, to si mohli všimnúť, pretože domáceho si my vieme nájsť, vylustrovať a vieme si ho predvolať, ale cudzieho ťažko môžeme nejako dostať sem naspäť, aby sa prišiel vyjadriť k tomu. A je administratíva trošku zdlhavejšia na to, aby sme vybavili tento priestupok. Za to im zakladáme papuče, čiže prosím vás, Štiavničania, nie vám, hlavne zakladáme cudzincom. Čo sa týka v podstate tých hliadok, tak skúsme špecifikovať, v akom počte slúžia mestskí policajti a koľko je tých hliadok vonku cez deň alebo večer, alebo ako je to teda rozdelené? Čo sa týka hliadky mestskej polície, tak mestská polícia pracuje v dvojčlenných hliadkách a hliadka pracuje ráno od 7 do 3 po obede alebo do 5 podľa toho, aký je to deň, lebo je to rozlišené dňami víkendovými a pracovnými. Hliadka, ktorá končí, ja neviem, buď o 3 alebo o 5 alebo večer o 7, nastupuje ďalšia hliadka, ktorá vykonáva službu až do ranných hodín, buď do 3, alebo podľa toho, kedy nastupuje, podľa toho, aký je ten časový harmonogram. Okrem teda parkovania, ktoré je teda takým asi najokatejším problémom a ľudia to najviac vnímajú, a hlavne teda možno tú trojicu a že parkovisko na Dolnej je prázdne, ale toto je o ľuďoch, povedzme si na rovinu. Mestská polícia má aj iné kompetencie, ktoré rieši. Čo sa týka kompetencií, tak mestská polícia
nie rieši len to, že proste parkovanie, lebo parkovanie má na starosti technické služby, je tam parkovacia služba. My riešime len tých vodičov, ktorí porušia vyhlášku a zle parkujú. V týchto kompetencií, okrem toho, že riešime parkovanie, napríklad vám poviem, že keď hliadka má za sobotu alebo nedeľu 17 oznámení, okrem bežného výkonu služby, ktorý vykonáva podľa knihy inštruktáži, či už sú to psi, výkon hliadky, ktorý zabezpečujeme v súvislosti s koronavírusom na základe pokynu krízového štábu, tak sú to aj iné oznámenia. Takže toto parkovanie je len ako keby naviac, by som povedal, pretože naozaj musí zabezpečiť aj iné úlohy a máme aj lokality, ako je Počúvadlo a Banky, Hájik, proste pod Kalváriou, na Kalvárii, Červená studňa, proste kde prichádzajú množstvo turistov, ktorých naozaj treba usmerniť, pretože veľakrát sa stane aj to, že ľudia z Červenej studni nemôžu prejsť na Paradise domov, takže viete, je to nie len o tom, že nerobí nič hliadka. Ja poviem takto, poukážem to na stavebníctve. Vidíte nejakú rozostávanú stavbu a poviete si, tá stavba strašne dlho trvá, ako, prečo tam nerobia. Ale nakoniec tí robotníci robia vnútri kus roboty, ktorý nevidíme my, ale proste jednoducho zhodnotí to ten vedúci majster. A takisto aj ja môžem za svojich kolegov povedať, že ja ich hodnotím a hodnotím ich veľmi kladne, pretože naozaj si robotu vykonávajú zodpovedne, takže niekedy im na tom Facebooku aj ubližujete. My vieme teda, že kapacity, čo sa týka mestskej polície, je ich málo, ale v súčinnosti pracujú so štátnou políciou mesta Banská Štiavnica. Tak by sme sa chceli opýtať, akými kapacitami disponujete vy a možno v tomto období koronavírusu, ako pomáhate mestskej polícii? Dobrý deň, vážení spoluobčania. Čo sa týka štátnej polície, tak my disponujeme vlastne kapacitami 18 ľudí. Je to spolu vlastne aj som ako riaditeľ a zástupkyňou. Okrem toho máme 4 skrátených vyšetrovateľov, 10 referentov s územnou objektovnou zodpovednosťou a 2 referentov špecialistov pre komunity vlastne rómske. Čo sa týka vlastne súčinnosti s mestskou políciou, máme veľmi dobré vzťahy. Aj v čase teda COVID-19 spolu spolupracujeme, lebo našou náplňou práce okrem iného, čo sa týka tých opatrení, je zabezpečenie karanténneho zariadenia tu v Banskej Štiavnici, kde využívame teda aj síly z mestskej polície, hlavne pri návoze tých repatriantov do zariadenia. Vždycky je to tie prvé dni. Čo sa týka ďalších tých oblastí, tie opatrenia, ktoré vlastne prišli, či nosenie rúšok, porušovanie karantény, to je takým grom teraz práce polície. Takisto aj v tých rómskych komunitách, čo máme teda špecialistov, ako som už podotkol na začiatku, na rómske komunity, tak snažia sa aspoň preventívne pôsobiť v týchto komunitách. Máme tu 7 tých komunít v rámci okresu. Tiež, čo sa týka hliadok, poväčšine máme jednu hliadku, lebo vrajme, personálne nás dosť málo, sme poddimenzovaní po 2 ľudí. To znamená, že nám chýbajú. Čiže tá hliadka musí obsiahnuť 72 000 km štvorcových vlastne služobného obvodu. Nie je to len centrum, ale sú to aj prilahlé vlastne dediny. Okrem toho sa vlastne polícia aj v tomto čase venuje aj už dopravným akciám, ako sa uvoľňujú tieto opatrenia. Z dôvodu toho, že v podstate ľudia zneužívali ten COVID-19, zvýšil sa nám počet vlastne zistených alkoholov, takisto priestupkov, čo sa týka merania rýchlosti a iné závažné delikty, ktoré vlastne polícia rieši. Čo sa týka nosenie rúšok, tam môžem povedať štatisticky, riešili sme 4 občanov rovno v komunitách na Šobove. 2 boli napomenutím a 2 boli uložení blokové pokuty nezaplatené na mieste. Takisto počas covidu sme preverili asi 12 porušení karantén, ktoré boli následne vlastne oznámené na Regionálny úrad verejného zdravotníctva a v ich kompetencii bude potom ďalšie vlastne riešenie. Ako som vravel ešte v súčinnosti s mestskou políciou, taktiež môžem povedať, počas covidu sme zabezpečovali stráženie pošt. Aj dneska, v podstate ako je vyplacenie sociálnych dávok, tak znova je tam naša hliadka štátnej polície. Vypomáha nám aj okresné riaditeľstvo Žiari nad Hronom, ktoré vlastne nám sa snaží odbremeniť trošku o to, aby sme tých našich ľudí neposielali všade, kde je možné, a proste tie stavy doplňame takýmto spôsobom. Čiže ako vravím, personálne sme poddimenzovaní, no okrem toho sa ešte riešia aj iné veci, či sú trestné činy alebo iné priestupky, ktoré ľudia nahlasujú. Ja by som chcel ešte poďakovať štátnej polícii, pretože naozaj tá spolupráca medzi nami funguje na veľmi dobrej úrovni. Či už je to keď zavolá operačný, že nemôžu oni alebo nemôžeme my, tak sa naozaj doplňame a tie služby vykryjeme tak, ako sa patria a naozaj tie zákroky sa robia zodpovedne. Chcel by som poďakovať aj občanom mesta za to, že teda dodržiavali tie pokyny krízového štábu, ktoré boli. Len chcem ešte poprosiť, ešte neskončila táto doba na nosenie rúžok, tak prosím vás pekne, aj keď máme možnosti vysokých pokút, prosím vás, dávajte si na to pozor, akým neskončia tieto opatrenia, poprosím vás ešte o tie rúška, aby ste nosili. Ďakujem.